Ahojte! Zdravia vás! Liptáci Ja som Tomi. v Maďarsku. V Budapešti. Takže teraz sme na výlete s rodinkou. Žienky sa momentálne starajú o malých, tak konečne sme po dni chytili kameru do ruky. A ideme natáčať. Takže včera bol piatoček, testovali sme miesto 3,5 hodiny 6 hodín do Budapešte. A zajtra je nedeľa, zajtra nás čaká maratón. A taká vychytávka, že keď ideš do Budapešte, tak nemusíš ísť po diaľnici a ušetríš 15 € na diaľničnej známke v Maďarsku a natiahne sa ti cesta len o 15 minút. Tak sme si boli dať hambáč za to. Vegánsky. Takže vyvrcholenie našej športovej sezóny príde práve zajtra. A už teraz sa bojím, lebo 42 km nás čaká. Takže ešte som to v živote nebežal, to mi to už skúšal. Uvidíme, no, ako to dopadne. A to je jedna vec. Druhá vec je, že sme trénovali do konca augusta, alebo tak, a posledný mesiac ja vôbec nič, že som bol iba v robote. A ja som sa pokúsil aspoň 2-krát do týždňa, že to bol akože strop, čo som dokázal sa uvoľniť z roboty. Takže uvidíme, no, ako to pôjde. Čiže posledný mesiac som sa vôbec nehýbal, boli ma celé telo, ako keby som každý deň maratón odbehol. Už výhovorky na začiatku. Stresy, to ti neprejde. Nie, práve že tým som povedal, že normálne, že myslím si, že veľa ľudí to pochopí, že ma bolí celé telo zo stresu z roboty, že proste mám kapky, ale na ten maratón si idem odýchnuť, si idem užiť, takže konečne. A chvála Bohu, že sme si zarezervovali tento maratón už niekedy na začiatku roka, lebo keby som ho mal minulý týždeň si buknúť, tak sa nebuknem, lebo by som povedal, že už sa nedostanem z roboty. A takto som musel. Takže toľko bol náš krátky 5-minútový úvod do vlogu. Pozerajte. Kultúrne pamiatky sme si poobzerali. Stále dačo, najprv fúka, teraz vlak ide. Je to tu krásne, ako by povedal Šnejo, je to tady krásne. By sa aj týždeň dalo chodiť a obzerať to celé. A už ma nohy teraz bolia. Deň pred maratónom, kultúrny program s pani manželkami. Momentálne sme zakotvili Budínsky hrad. Je to Maďarská národná galéria. Áno. Ale neviem, či maďarská. Je to krásne. Najkrajší výhľad, fakt. Akože semka sa oplatí výjsť a vidíte na celú Budapešť ako na dlani, pecka. Áno. Čiže 10 km v nohách, členky bolia. Musíme si dneska odýchnuť poriadne večer a zajtra ideme na to. Áno, čiže dneska smutno. Držte palce. Takže už sme v byte. A Ďobo, ty čo to máš na sebe? Mega tričko. Ňaňo, dole stiahni, aby bolo nápis vidno. Takže nie. Ďobko, upáš. Ty si mega. Mega lietadlo. Janko, aj ty ukáž. Áno. To je tvoja. Ako sa cítiš pred maratónom? Ja? No... Nie je to jedno. To je podpora týmu. Nie je to jedno. Ďobo, ty povedz, ako sa cítiš pred maratónom. Dá to táto na jednotku? Daj ťap na to. Tak to dáme, áno.
Ty si už pobalený a ideš? Tenisky nachystané? Všetci sa bojíme, všetci sa obávame. To sú autentičné pocity pred maratónom prvým. Môžeme ísť na to? Živé vysielanie. Štartovné číslo je pripravené a Tomáško ma takto zaregistroval. Originál János Močiara. Parádne. Paňo, vstávali sme o 5:00, museli sme sa pobaliť z bytíku. Štartujeme o 9:00, čiže chytili sme fleka na parkovisku a tešíme sa. Bojíme sa. A nestávali sme o 5:00, pretože by sme chceli, ale pretože sa mali rozhodli, že budeme o 5:00 vstávať. 8 hodín 7 minút, za nejakých 50 minút štartujeme. Novú vychytávku. Nová edícia pánskych žltých tričiek Mega. To je mega. To je také bežecké, aby vás bolo vidno pri ceste. Nie a také... vzadu tak ako aj bolo na zelených. Žijeme najlepšie ako vieme. Tak. Nie army style, to je taký bežecký športový style. A ešte jedna novinka, že budú mať teraz trička Mega možnosť kúpiť aj detičky, alebo vy môžete kúpiť detičkám, čiže little size a budú tam 4 rôzne veľkosti od 6 až po 14 rokov. Ideme ukázať, ako vyzerá. Tak. Obliekame. Ďobko. Ďobino. Ďobo. Sem poď, nesmej sa tam, ideme sa obliecť. Obletieme. A Ľavá ruka. toto je aká veľkosť? 6 až 8. 6 až 8. Mega! Tak to ešte 5 rokov. Toto je reperská veľkosť. Dobre. To nie je naše auto, Ďobo. Poď. No táto aj ty si daj, aby ste ladili. Ja si dám, aha. Uá. A už mám oblečené. A detská verzia je reflexná, aby ich bolo vidno. Keď sa dáte zatúlajú. Zatúlajú. Keď budú bežkať tam, kde nemajú. Si mega. Takže berieme veci, štartovné čísla a ideme to okúknúť na štart. Normálne mám stres, A z čo? aby som to zvládol do 4 hodín. Veď si trénoval. No dobre, posledné slova. Vždycky mám pred nejakým športovým výkonom takú potrebu, že mohol som trénovať viacej. Súťažným športovým výkonom. Tak. Vždy sa dá trénovať viacej. Doľahlo to aj na mňa teraz. Tak ideme na to. Odovzdávame foťák. Dobre, poďme. Have a great day. Polmaratón máme za sebou. Na chvíľku sme zastali občerstviť sa. Už toto je môj životný výkon, lebo som 21 ešte nikdy nezabehol. Takže ešte druhý životný ma čaká teraz. A koľko ideme? Lebo teraz mi ukazuje iba tepy. Nejakých 1,50 ukazuje. 1,50. Dobre. Takže musíme makať, aby sme dobehli kolónu. Áno, ideme za nimi.
János. Gyere, Ireland. Néberei Erika, Nagy József, Dunai Maria. New Zealand. Szabó Katalin Anna. Takže je to doma. Budapešti. Jaj, potvrdil som si, že veľakrát sa preceňujem. A ten čas, čo sme si stanovili, bol trošku uletený. Takže miesto 4 hodín to bolo plus minus 4:40. Ešte uvidíme oficiálne výsledky. Ale za seba musím povedať, že som niekoľkokrát myslel, že zomrem. Polmaratón sme si držali ten píčko také, ako sme si stanovili. Ale potom to išlo dole vodou. Čoraz viac ľudí nás predbiehalo. Niekde som musel aj zastať, odkráčať. Takže bol to záhul a obdivujem všetkých. A fakt akože im fandím, ktorí to behávajú. Aj viac maratónov. Lebo je to makačka brutálna. Nezdá sa to, ale v 39. kilometri som na chvíľu zastal, začal som kráčať a už som sa nerozbehol. Až posledných 900 metrov som zase bežal, že 2 km som musel kráčať a to som ešte bojoval sám so sebou, aby som si nesadol na pätník. Fakt všetko ma boli, ale nie len že lítka, ale nohy komplet, bedra, ramena, hlava ma boli, brucho, všetko. Ja neviem, ako ideme domov teraz na Slovensko odkerovať. Ideme sa nažrať kde, aby sme doplnili kalórie. Ale mňa ani nechutí. Čo? To si musíš nájsť miesto. Fakt, kalamita. Kalamita, ako som veľmi rád, že som to dal. Tomáš ma potiahol v niektorých úsekoch, aj sa mi stalo, že ma bežci okolo mňa, čo išli, potiahli párkrát. Brutálna atmosféra, bežíte okolo tých krásnych pamiatok budapešťských. Super, fakt. A ešte do toho vám živá hudba hrá na bubnoch, na flautu, na gitaru, akože fakt úžasná atmosféra. 10 kapiel bolo dookola, že mega. A ja som vlastne tých posledných 800 metrov alebo 900 bežal kvôli tomu, že tam už bola, že tá atmosféra ma potiahla. To už všetci bežali. Ja som nemohol, ale že proste dobrá hudba, všetko, ľudia všade pozbudzovali, kričali po tebe, že poď, aj keď nevládzeš, tak som šiel. A boli aj takí popri ceste, ktorí mali krče, že museli zastať, alebo ich odvalilo. Ahoj. A boli aj takí, ktorého museli kriesiť, že iba plachta nad ním, takže som si povedal, dobre, že to takto je, že nie sme na tom najhoršie. To presne po 30. kilometri zrazu z bežcov chodci sa stávali a takto po pätníkoch, toto čo Jano povedal, ja som aj videl chalana ako grcal vedľa ďalšieho kresil. Pušku mi dáš? Nedám. Takže dobre, fakt. A od dnes nenávidím beh, už nebudem nikdy bežať. Ideme začať cvičiť zase konečne. Dobre. Bicepsy z plastu. Takže ideme dať čo popapať. A fakt, prihláste sa na to, lebo tunak aj hlava je veľmi dôležitá. A seba prekonávanie, že treba si to odskúšať, super to je. Už keď to človek akože prejde. Dobre, čaute. Dovidopo. Jacuzzi, tam sú Belianské Tatry.